Ahojte, Fake 359, sme tu konečne v legendárnej série Hardcore. Áno, je to dosť po dlhej dobe, lebo som mal taký nepríjemný úraz, že som spadol. Dôvod, pošmykol som sa na lade. Áno, všetci teraz môžete tvrdiť, že Fake 350 je najhlúpejší človek, aký existuje. No ten ľad bol zahrabaný v snehu a ja som si nevšimol a spadol som. A som majiteľkom Kory, takže idem kašľať do videa, ale dúfam, že vám to nebude vadiť. A teoreticky idem domov. A ešte do koniarne som chcel ísť. Ale už koníkov veľa predali asi. To je vyhňa. Tá česká zmizla. Som si ju zobral? Ja neviem. Som ju dal do pece. Ozaj, peci zoberieme. Rýchlo nájdem kostol, dokedy ma tu niečo nezabije. Tak. Robíme si... A písal niekto do komentárov, že si mám vyrobiť páč. Takže si vyrobíme krompáč z toho železa. No ale vlastne už čestku mám a urobíme si krompáč. Ktorý môžeme vyťažiť ja. Tadap. Walala. Urobíme si mej. Tadap. Walala. A ja by som sa išiel vyspať. Robíš si srandu. Teraz nemôžeš oddychovať, v blízkosti sa nachádzajú príšerky. To nie je pravda, ja tu nič nevidím. Už na čisto pometení? Á, nie sú. Tak, ideme ich teraz vyvraždiť. Teraz bude dobrá noc. Deň. Teraz bude dobrá noc, deň. Poď, zombajs, poď. Dobre. Toto mi nerob, creepy. Toto mi nerob. Viem, že chceš, aby som vybuchol, ale ja ti to nedoprajem. Robíš si srandu. Tak hodíme aspoň do lavy, to som rada. Tak. Aspoň, že ten smrť tam skončil v tej láve. Aspoň, že aj jednu zabíjačku, aby som si mohol spraviť brnenie nejaké. Robíš si srandu, ja som mega hladný. A chcel by som dať info, že o niekoľko minút spravím video z novej série Pokecraft, čo je vlastne modpack. Prosím, len nespadni tam. Lebo za to poškočím aj ja a bude koniec série. Lebo chcem kožu. ja si našetrím na 8 a spravím si chestplate. Chestplate. Aj keď viem, že z tých už som mohol mať užitok.
Ale z nej bude mať ešte. Je tu koníky. Ja mám pri sebe ešte mrkvy, to je dobré. Takže sa môžem nasýtiť. Tap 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 pa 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 ja. A ja to tedy neopustím. Kvôli koňom. Lebo koňovia sú to najmenej. Jej, už by som si mohol vyrobiť čiapku, ale my trpezlivými čakáme. Prasatá! Ty musím zabiť. Z nich je dobrá potrava. Potrava. Aj potrava je z nich dobrá. Ale aj potrava. Ale s koňou je ešte lepší užitok armory. Už mám 7, jedno mi chýba a mám chestplate. To je ešte prasa, no neskrývaj sa. Lebo tak ti ja ukážem. Ako ťa dokážem posekať na mesko. No ale no. Praso. Koľko mesa mi z ním vypadlo. To si fakt ľudí kvôli koňom. Bol že som seknutý. Alebo zahra na mobile a ten mobil mu nevidíme. Prehľadám všetko. Takže aj koník, čo je na koňárni, bude musieť raz zomrieť. Posledný koň, toto je posledný koň na koňárni. Za to, že bol posledný, ho musíme zabiť. Sice vôbec nechápem význam, ale to nevadí. Schodíte sú úplne nepotrebné. Tak. Za to opotekám krompačom. Pania mania mania mini mania mu tapi tema no na papaya pa beautiful powie what you wa ya pa una bella to papaya. Nemôžeme spadnúť. Dobre, tak to mohlo byť z tohoto videa všetko. No, ukončíme to. A čaute, vidíme sa u ďalšieho videa a Pokecraft bude legendárna séria. Kde bude najviac lajkov, lebo to bude dobrá séria. Čaute a uvidíme sa na budúce. Čože? Mne to nejde vypnúť. Ale no.